Dobrý deň priatelia, vítam vás na svojom YouTube kanále. Skôr ako prejdeme k tipom na dnes, chcem vám len pripomenúť, včera tých dvoch šesticách zápasov nám ušlo po jednom. Na jednom Fehervar, na druhom Braga. No ale to sa mi stáva dosť často, jeden, dva zápasy mi dosť často utekajú, ale treba vydržať, byť trpezlivý a ono to príde. Pokiaľ vám môžem poradiť, tak nedávajte ten zápas, ktorý mi uteká. Ale vážne, vyberte si z mojich tipov 2, 3, možno 4 zápasy a dajte si svoje a možno budete mať šťastie. Ale hovorím, treba vydržať a hlavne nech je to zábava. Nech to není pod nejakým stresom. Takže prejdeme k tipom. Dnes by som si dovolil dve také šestice vám dať samostatne. Dáme si hokej, Švajčiarsko-Kanada. Švajčiari dajú Kanade 2 góly, to znamená Švajčiarsko 1,5+. Anglická Premier League, Luton, Fulham 2,5+. Düsseldorf, Magdeburg, 2. Bundesliga 2,5+. Furt, Schalke 2,5+. Hannover Kiel, takisto z Bundesligy 2,5+. A dáme si derby z Turecka, Galatasaray, Fenerbahce 2,5+. To je jeden tiketík. A teraz ešte jeden. Tam by sme dali jeden hokej, Slovensko, Lotyšsko 4,5+, že padne 5 gólov a viac. Z Premier League si dáme Brentford s Newcastlom 2,5+, Burnley s Nottinghamom 2,5+, druhá Bundesliga dáme Elversberg, Karlsruhe 2,5+, Osnabrück, Hertha 2,5+, a z holandskej ligy si dáme Alkmaar, Utrecht 2,5+. To sú zápasy, ktoré sa mi dneska celkom tak pozdávajú, takže snáď to vyjde a keď to nevyjde dnes, vyjde zajtra, pozajtra, ale určite teraz vyjde. Takže pokiaľ sa vám páči moje video, tak zdieľajte, lajkujte, dajte si odber. Rád sa k vám zase prihovorím so svojimi nápadmi, tipmi a postrehmi zo sveta tipovania. A ešte prajem veľa zdravia, šťastia a pekný, krásny nedeľný deň.